A ja by som v tomto bode chcel pozvať našeho tretieho rečníka, pána Chovanculiaka zo spoločnosti INES, ktorý nám vo svojej prezentácii rozoberie problematiku, že či teda sme takí lakomí, alebo aký je najväčší problém v tom, že naši zamestnanci majú teda malé platy. Ďakujem veľmi pekne za vítanie. Ja som sa rozhodol, budem rozprávať o mzdách a o tom, že kedy teda dobehneme mzdách Nemecko z dvoch dôvodov. Jeden dôvod tu bol pomerne silno prezentovaný a ten sa týkal toho, že mzdy sú hlavný determinant konkurencieschopnosti podnikov a celého priemyslu na Slovensku. A druhý dôvod bol povedaný v mojom predstavení, že tá téma je taký evergreen v politike a máme množstvo politikov, histórii, ktorí si vybudovali svoju politickú kariéru na tom, že sľubovali, ja neviem, nemecké mzdy, dvojnásobné mzdy alebo švajčiarske dôchodky, čo sú inými slovami iba švajčiarske mzdy. Ale podľa mňa predtým, ako si zodpovieme otázku, kedy tie mzdy budeme mať ako v Nemecku, sa musíme spýtať sami seba, prečo, alebo musíme vedieť, prečo tie mzdy nemáme také vysoké. Keď sa takúto otázku spýtate nejakého človeka milión v Hornej Dolnej na Slovensku, tak vám pravdepodobne povie niečo takéto. A do určitej miery je to logické, bo zamestnávateľia sú tí, ktorí tie mzdy platia a oni platia tým zamestnancom také mzdy, ako platia nemeckí zamestnávateľia a pritom oni majú pocit, že v tej fabrike robia v zásade rovnakú prácu, rovnako sa snažia, rovnako chodia do tej roboty, že už toľko nepijú a proste jednoducho sú úplne rovnako nastavení ako tí zamestnanci vo západnej Európe. My vieme, že toto je taký trošku akýby pritiahnutý argument a že on sa tak dá použiť niekde že v krčme alebo niektoré strany ho dokážu vyťahnuť na tlačovkách, ale ja chcem hovoriť o nejakom inom, takom trošku sofistikovanejšom argumente, nazval by som ho taká nejaká kaviarenská verzia tohto argumentu. A ten pozostáva z tohto grafu. Títo ľudia, analytici, lobisti tvrdia, že slovenskí zamestnávateľia dávajú nízke percento HDP na mzdy. A porovnávajú to povedzme s nejakými západnými krajinami, kde je to tých 10-11 percentuálnych bodov viacej. Toto je taký akoby hlavný argument, ktorý hovoria, že toto je ten dôvod, prečo tí zamestnanci na Slovensku nedostávajú to, na čo majú nárok a čo im tí zamestnávateľia nedoprejú. A tomto sa budem ja trošku viacej venovať. A v prvom rade treba povedať, že tento podiel v čase pomerne rýchlo rastie. A môj kolega, ktorý robil tento graf, tu nepridal aj rok 2008, kedy ten podiel bol približne 35% a dnes sa približuje k hranici 42%, alebo už aj nad. Teda inými slovami, zrastol ten podiel miest na HDP o viac ako 7% bodov. A keď sa porovnáme s tým priemerom EÚ, tak už nám chýba niečo viac ako 5% bodov. Teda už sme akoby za polovicou a naozaj ten vývoj smeruje v tom, že tento ukazovateľ nebude až taký problém. Na druhej strane sa môžeme pozrieť, čím je tvorený ten rozdiel tých 5% bodov voči Európskej únii. Slovensko má takú trošku špecifickú štruktúru, taký špecifický postoj k podnikaniu a v Národnej banke sa pozreli na to, aký podiel na mzdy vyplácajú zamestnávateľia v rôznych sektoroch. Toto je graf podľa sektorov, ten modrý stĺpec je podiel v Európskych úniách, v krajinách, 15 krajinách Európskej únie a ten červený stĺpec je Slovensko. A vidíte, že prakticky vo väčšine odvetví je ten podiel plus minus podobný. Konkrétne vás môže zaujímať napríklad priemyselná výroba, čo je vlastne tretí ten graf, tretia tá dvojica. Takže vidíte, že je to pomerne blízko. Ale potom tu máme niektoré odvetvia, kde ten rozdiel je naozaj pomerne veľký a je až dvojnásobný. Hej? V západnej Európe. A to sú odvetvia ako stavebníctvo, poľnohospodárstvo, rekreácia, nejaké reštaurácie, hotelierstvo a nejaké služby odborné. A asi nemusíte byť genius, aby ste vedeli, ako to funguje v týchto oblastiach na Slovensku, že tam prekvitá nejaká šedá ekonomika, platba na ruku a podobne. A tieto čísla nie sú zachytené vo štatistikách. Takže ten problém ako keby možno, že v skutočnosti neexistuje. Že možno, že to je iba nejaká štatistická odchylka spôsobená šedou a čiernou ekonomikou. Toto je graf NBS-ky. Ale podľa mňa samotná tá predstava, že máme tu nejaký podiel miest na HDP, ktorý je priemerný v krajinách Európskej únie a my sme mohli dosiahnuť
je taká divná, že ekonomika je taký komplexný dynamický systém, ktorý je veľmi zložitý, neexistujú tam žiadne prírodné zákony, nejaké prirodzené miery, každá ekonomika je trošku iná, má trošku iné to HDP a nemôže mať rovnaký podiel všetkých častí HDP krajina, kde väčšinu HDP tvoria nejaké služby, bankovníctvo, financie, ako napríklad Švajčiarsko a Slovensko, kde sme ako počuli, má najväčší počet vyrobených automobilov na obyvateľa alebo má export vo výške celého HDP. Hej, teda, a keby samotná myšlienka, že poďme, že ekonomika mala fungovať na základe nejakých priemerov, je pomerne nelogická. Ale tak pripúsme, že je to naozaj problém a že tých 5% bodov chýba slovenským zamestnancom. Ja som si urobil taký prepočet, že ako by mali mzdu slovenskí zamestnanci, keby mali podiel ako nemeckí zamestnanci z celkovej tej pridanej hodnote a vyšlo mi, že by ich mzda zrástla o nejakých 32%, čo je však dôležité a kľúčové, že ich mzda by stále bola trojnásobne nižšia alebo v Nemecku by bola 300% slovenskej mzdy. Teda celý ten problém by skutočne sa nevyriešil tým, že by sme nejak lepšie prerozdelili to slovenské HDP. A problém nie je zle prerozdelený koláč, ale veľkosť toho koláča. A že to nie je iba nejaká fráza, ukazuje napríklad tento graf, ktorý sa pozerá na to, aká je korelácia medzi na jednej strane produktivitou práce a na druhej strane mzdovými nákladmi. A vidíte, že tá korelácia je pomerne priamočiera, že jednoducho krajina, keď chce mať vyššie mzdové náklady, inými slovami vyššie mzdy, musí mať vyššiu produktivitu. Že neexistuje nejaký zázračný spôsob, ako to prerozdeliť lepšie, aby sme všetci sa mali dobre. Toto mám nejaké grafy, ktoré keby podporujú túto moju tézu. Tento graf porovnáva produktivitu zamestnancov za odpracovanú hodinu, pričom Nemecko je 100%. A vidíte, že na Slovensku tá produktivita nášho priemyslu je na úrovni nejakých 32%. Teda naozaj toto je ten kľúčový problém a zdá sa, že presne to je to vysvetlenie tých tretinových miest. Tento graf zase hovorí úplne podobnú vec. Keď sa pozrieme na úplne najzákladnejší údaj HDP na obyvateľa, tak vidíme, nominálne HDP na obyvateľa, tak vidíme, že na Slovensku je to naozaj približne okolo 1/3 Nemecka. A toto je tá ešte rozprávka ešte trošku inými slovami, ktorá sa na to pozerá tak trošku v čase. A ako tu bolo spomenané, áno, od toho roku 2010-2012 vidíme, že je tu problém s tým, že náš priemysel stagnuje a miera pridanej hodnoty, napríklad oproti krajinám V4, je opačná a vidíme, že V4 rastie od tej krízy a my sa udržiavame niekde na nejakých tých úrovniach ako v roku 2011. Taktiež dôležité povedať, že toto nie je problém úplne celého priemyslu alebo všetkých firiem na Slovensku. My na Slovensku máme 1/3 firiem, ktoré vyprodukujú viac ako 2/3 pridanej hodnoty, 70%, a pritom zamestnávajú iba 1/3 zamestnancov. A problém je presne tá opačná polovica, alebo tá opačná 2/3. To sú tie firmy, ktoré sú naozaj nebohy ako ziskové, tí podnikatelia balancujú na hrane, možno, že nemajú na nejaké zvyšovanie platov jednoducho a zároveň zamestnávajú skoro 2/3 zamestnancov na Slovensku. Takže toto je ten skutočný dôvod zaostávania produktivity na Slovensku, že sú to nejaké tie 2/3 nízkoproduktívnych firiem. Tieto dáta poskytol IFP v jednej takej štúdie, ktorá sa volá Leská bieda firm na Slovensku, aby vás zaujímali nejaké konkrétnejšie údaje. Takže teraz som povedal, prečo tá rozprávka o tom, že máme nízke mzdy, lebo je zle prerozdelený koláč, neplatí. A teraz sa pozrieme na to, ako túto rozprávku pochopili politici. Podľa mňa taký najlepší graf, ktorý vysvetľuje to, čo sa udialo na slovenskom trhu práce za posledných 7 rokov, je tento graf, kde je kumulatívny rast minimálnej mzdy, rast priemernej mzdy a rast produktivity. A vidíte úplne jasný obrázok, že minimálna mzda vzrástla o viac ako 70%, priemerné mzdy rastli približne polovicu a produktivita práce rastla o 1/4. A toto je jednoducho neudržateľné a chceme, aby sme dobiehali tie západné krajiny a tie mzdy na Slovensku rastli. A toto je výsledok, vás určite nemusím presvedčať, politiky súčasných alebo posledných dvoch vlád, ktoré akoby tlačili cez rast miest, ale aj rôzne ďalšie opatrenia na to, aby rástli mzdové náklady bez toho, aby rástla produktivita práce. Jeden z následkov je napríklad, že taký známy ukazovateľ podiel minimálnej mzdy na priemernej mzde sa v roku 2019 na Slovensku vyšplhal až na 48% a sme druhý v Európskej únii. Takže toto je akoby výsledok toho, že politici tlačili na pilu a trošku to prehnali, pretože sme pre krajinu, ktorá má extrémne vysoké regionálne rozdiely, kde stále máme okresy, kde miera nezamestnanosti okolo 15%, kde stále máme veľkú mieru dlhodobo nezamestnaných ľudí a podobne. Takže v takéto krajine robiť takéto experimenty s minimálnou mzdou je pomerne rizikové.
Ale nezvyšovala sa iba minimálna mzda, zavádzali sa rôzne politiky, ktoré vplývali na trh práce. Ja ich tu nesem opakovať, 13. a 14. platy, rekreačné poukazy, väčšie prípadky, ale chcem upozorniť na jednu kalkulačku, ktorú sme v INES spravili, mzdovú kalkulačku. Viem, že takých kalkulaček je veľké množstvo, ale tá naša je samozrejme úplne najlepšia a top. A to je z toho dôvodu, že ona sa zameriava na zamestnávateľov. Ona sa pozerá na tie mzdy cez nejaké náklady práce, ale nie iba to. My to nazývame na, že sa tá kalkulačka pozerá na odpracovaný človeko mesiac. A to je veľmi dôležité, lebo zamestnávateľ neplatí iba nejakú mzdu a mzdové náklady, ale platí také veci ako aj nadčasy, potom platí dovolenky, platí perenky a podobne. To všetko zvyšuje mzdové náklady. A taký môj obľúbený príklad, ako vysvetliť tú kalkulačku je, že určite ste počuli o tom, že súčasná vláda prijala taký zákon, že zamestnanci, ktorí majú viac ako 32 rokov a majú rodiny, tak sa im zvýšilo im právo na dovolenku o jeden týždeň. A toto žiadnym spôsobom nejak nezvýšilo náklady zamestnávateľov, lebo sa zvýšila dovolenka. Ale vy viete ako zamestnávateľia, že jednoducho takto to nefunguje a on to v skutočnosti zvýšilo náklady práce, vyšlo to tie náklady na odpracovaný človeko mesiac a toto tá naša kalkulačka práve zachytí. No a výsledok všetky tej politiky bolo, je, že Slovensko za posledných, posledných 10 rokov, ale od roku 2008 do roku 2018 zažilo tretí najväčší rast mzdových nákladov v Európskej únii. Toto bolo tiež mnohokrát spomínané, to sú dáta z Eurostatu. Tak a ja mám teraz takú vízovú otázku, že čo je to ten najsociálnejší sociálny balíček, lebo to je to, čo tí politici sa snažia robiť. A asi vás neprekvapím odpoveďou, pretože je to kvalitné podnikateľské prostredie, pretože prakticky nič nestojí, dá sa urobiť pomerne ľahko z pozície vlády a zároveň prináša veľké benefity. A vedeli by rozprávať práve zamestnanci v severských krajinách ako Dánsko, Švédsko, kde naozaj majú kvalitné podnikateľské prostredie a zároveň sa tvária, alebo hovoria o sebe, že sú sociálnymi krajinami. Takže toto je akoby tá kľúčová vec, o ktorej určite nemusím rozprávať, ale treba to akoby zdôrazňovať. A tu mám možno pre vás pár takých nábojov do diskusií. My v INESE robíme aj okrem iného index pružnosti zamestnávania. A tam sme v roku 2020 dopadli, ako vidíte, na úplnom konci. A možno, že do pozornosti by som upriamil Českú republiku, ktorá je, tu je niekde, teda vidíte, že veľmi vysoko a z európskej krajiny myslím, že štvrtá. A to pravdepodobne nebude náhoda, že Češi majú také extrémne nízke miery nezamestnanosti, pretože naozaj ten zákonník práce, ale tá regulácia toho, ako funguje zamestnávanie, je tam oveľa, oveľa prúznejšie ako na Slovensku. A na Slovensku sme išli presne opačným smerom kvôli všetkým tým balíčkom. Okrem toho samozrejme vás trápi aj byrokracia, tam zase robíme byrokratický index a snažíme sa akoby zmerať to, koľko hodín a človeko hodín musí stráviť podnikateľ s byrokraciou a potom to nejak medziročne vyhodnocujeme. A možno ešte na záver taký môj obľúbený graf tých spomínaných škandinávskych a severských krajín, ktoré sú tie socialistické, ako sa tam stávajú k daní z príjmu podnikateľov a vidíte, že sa dostali už niekde na úroveň Slovenskej republiky, takže toto tam vôbec neplatí tak, ako si množstvo politikov predstavuje. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a to sú kontakty na mňa a možno ešte taká perlička na záver. Ak by vás zaujímalo, akým spôsobom sa podnikatelia v internetových technológiách stávajú k reguláciám a k tomu, čo robia politici týmto podnikateľom, ako ich nejak obchádzajú a častokrát aj nahrádzajú ich služby, tak som napísal knižku Pokrok bez povolenia, kde popisujem bližšie tieto informácie. Takže ďakujem pekne, to je všetko z mojej strany.